Vítajte ľudia v druhom dieli. Postavil som si už menší dom. A vlastne takhle stojí za ten dom. Ja, trvalo mi to na asi 7 dní. Už som si postavil farmu na seno a mám sliepky. Ja, tu na. A mimochodom, to si robím tak cestu, aby sa tu dostala také zelená, aby som tam mohol mať proste tak, že by mohli tam trávu, aby tam nebolo iba takto. No, postavil som si vode, trvalo to fakt dlho a niekoľko aj hodín. No ale postavil som si inak tohle a robím som čo tu by som postavil, neviem čo, tak mi môžete poradiť. Čo by som tu postavil, bo fakt netuším, čo tu by mohol postaviť, tak poradte. No. Ale dneska by som išiel takže na výpravu. Napríklad tam by som šiel. Tam je pekný kopec, tak by som šiel tam. Ja. Som trochu nepotívu, kvôli tomu, lebo neviem čo mám ešte presne rozprávať, lebo fakt ešte iba chvíľku som s tým YouTubeom. Chvíľku, asi 4 dní už. No ale proste, že tak, ešte neviem čo hovoriť, lebo... No, dobre. Takže sme tu a môžem ísť na to. Na istého som ukravil aj prasata potrebujem beku alebo bek, takže maximálne 3 veci teraz môžem chovať akoby na žrádlo. A to asi potom zostalo sena. Jep, takže ideme hore. Jep. Takže tady to končí, to jdeme s pěskom. A je tu něco? Nič to není. Na Rýchlo jazero, tady je voda a voda bude tam, to znamená, že... A nevím, to znamená, to je dobrá věc vlastně, môžem ísť do nedru. A asi to podobne urobiť. V dnešnom dieli asi nie, ale až v ďalšom, hej. Hej, tak to urobím. A inak teraz videa moc nebudú, ani šorty, kvôli tomu, lebo o chvíľu končí akože týden, akože voľno pre nás, školákov. To znamená, že akože by som potom nebudem môžu už potom nebudem natáčať hore. V hore, kde teraz som okolí, bo bohužiaľ ja tu nebývam a hore bývam. Akože bývam aj tu, ale bývam aj hore. Až tam bude tam ktorý môžem bývať. A cez víkendy som tu a cez nevíkendy a cez týždeň som tam hore. To znamená, že to sa tak, že teraz nebudú mať video. Ale budem sa snažiť na čo robiť. Že aby to bolo iba tak, že bez nič, že proste nič. Aby sa nedialo, čo som chcel. Ja, už viem, neviem. Dobre, ale to bolo všetko, tak šaute ľudia.